pondelok ráno. A ja som momentálne na ceste na dielňu. A ideme na Kopart. Lebo ideme, keď ste videli v nedeľu video, tak som vám ukazoval, že sme sa boli pozrieť na tú M6, ktorá bola akože úplne zatopená. Potom som aj našiel nakoniec neskôr na internete, že tá M6 bola vydražená za 4500 dolárov, ale poisťovňa to nepustila, chceli viac. Takže blázni, úplne rozšľahané auto, aj to je na nič, nie že rozšľahané, proste to bolo tak zatopené, že z toho auta je nič. Takže veľce divné. A ľutujem toho, kto to vyhrá ešte za viaci. Ďalšia vec je tá, že my sme potom kúpili, vlastne bidovali na ten Mustang zo 67. roku. Ten kabriolet, a ten sme vyhrali, ten nám nakoniec pustili a ideme zase po neho. Nevideli sme ho, takže sa tak trošku s malou dušičkou bojím, čo tam sú za podlahy, lebo má to trošku hrdze, takže sa na to pojeme pozrieť. Tak dneska zase Kopart a Mustang zo 67. Tak poďme na to. Nešťastie, už sme na Koparne. Tu majú Defender. Netuším, čo je tá baksa vzadu. Tu čakáme tak pol hodiny. Vzadu je Challenger. Ale proč to táhne po zadních kolech, když to je zadní nohu? No vadí, ne, tady měl takový kousek. Dal neutral. Co? Už máme Mustanga. A tak jak sme predpokladali, tu je trošku hrdze. Čo som prekvapený, auto je čisté zo spodu. Nie sú diery v podlahách. Ten motor potrebuje trošku lásky zvonku. Aj ten interiér je ok. Tak, príbeh s Mustangom je taký, že my sme to, videli ste teraz na Koparde, sme ho odobrali. Bolo veľa roboty, behali sme, Jožko robil trošku, my sme potom trošku len robili, nenahrávalo sa, ale on bol fakticky nachystaný na predaj za 2 dní. Takže to video, čo ste videli, tak, alebo za 3 dní, 3 dní asi, tak to bolo z Kopardu a teraz vám ukážem to auto, ak vyzerá teraz, ešte predtým, než odíde, pretože to auto je už predané. Zase, tak kto tam povie. Ježiš, to jak toto ste zrobili, že tako odžubať. My tie auta predávame ako projekty. My nehovoríme nikomu, že to je super auto. Takže, asi tak. Ešte nám aj zdochlo. Ježiš, ja som tam nedolial benzín. Nič. Asi budem musieť prísť po mňa Jožko s benzínom. Takže v benzíne to nebolo. Bol uvoľnený kontakt na baterke. Takže ide. Takže tu je auto. To, čo ste videli na Koparde.
a to auto sa predalo vlastne, my sme ho načančali, dali sme ho na eBay, napísali sme tam pravdu, že je to projekt, že to má aj nejakú hrdzu a že potrebuje proste zreštaurovať to auto. I ten motor trošku vyzerá ináč už. Takže je to v pohode. Tie autá sú dosť drahé. Strecha je na hydrauliku, funguje. Je interiér. No a vlastne kúpilo sa na Koparde za 8 000 bol byt, 9 000, niečo 9 500 s poplatkami. Nás to vyšlo, bolo to len v Punta Gorde, takže sme si to vyzdvihli sami. No a auto, ak sa dokončilo, tak ja som to dal asi o 1 ráno, som nemal čas, som dal inzera do 1 ráno. A jak som vstal, tak auto bolo už predané. Dostal som ponuku, ktorú som zobral. Auto sa predalo za 17 000. Takže celkom slušne. Je to auta, keď sú v super stave, tak idú viac menej po nejakých 40-45 000 dolárov. Takže 17 000 bola určite primeraná cena k tomu, aké to auto je. Takže tu nás sa tie auta predávajú lepšie. Že videli ste aj Mustang a ideme ďalej. Vzali sme si druhé auto a je to auto, na ktoré sa viac ľudí pýtalo, že ako dopadlo a v akom je momentálne stave a čo ďalej. A to auto je Durango. Durango, ktoré bolo nie že zatopené, lebo tá voda moc v aute nebola, ale proste tiskal vodu pred sebou, vošla do motora a ten motor vybuchol. Takže keď si pamätáte príbeh z videí, tí, ktorí nevideli, tak tie videá sú tu na tomto kanále, keď sme kúpili auto na Koparde a to auto bolo označené ako Runs and Drive, čiže pojazdné, a auto prišlo s vybuchnutým motorom, kde sme sa snažili najprv auto vrátiť, bohužiaľ neúspešne, aspoň viete, o čom je ten Kopard. A za druhé, potom sme skúšali predať to auto na Koparde, ale bohužiaľ ani blízko nebolo toho, čo sme za to auto dali. To auto bolo pre zákazníka, ktorý si za auto zaplatil, aj za náš profit, všetko. A stala sa takáto vec. Týmto určite chcem poďakovať tomu kupujúcemu, že mal tú trpezlivosť, ale na jednej strane my nezodpovedáme za to, čo príde z Kopardu, hej. Toto nech si každý uvedomí, lebo na Koparde kupujete mačku vo vreci. To neznamená, že vám napíšu, že auto je pojazdné, tak auto pojazdné je. Príde vám auto a môže s ním byť čokoľvek. Lenže to bolo také prvé auto, zákazník bol veľmi príjemný, vybudovali sme si s ním aj nejaký ten vzťah, takže určite sme ho nechceli nechať v štychu a nechceli sme, aby hneď takéto prvé auto proste dopadlo fiaskom. A je to super auto na to, že aspoň vidíte, o čom ten Kopard, to vrakovisko je. Takže my sme fakticky nič extra od zákazníka nechceli. Povedal som mu, že mu pomôžeme a išli sme a fakticky kúpili sme nakoniec nový motor za 3300 dolárov, čo sme si to použili peniaze na to z nášho profitu. Potom sme vlastne starý motor vyberali, dali sme ho von, nový sme tam nainštalovali, bolo potreba kúpiť nejaké maličké diely, hej, ako napríklad taký ten medzikus medzi prevodovkou a
motorom. Potom bolo treba kúpiť nový štarter, pretože ten bol starý už odpečený. A čo sa tam ešte robilo? No jasne. Hey, what's up? What happened? My neighbor. What the heck? But what happened? My neighbor pulled out of it. How you doing, man? My neighbor pulled out and hit it. Really? Yeah. How much he pay you? The adjuster's coming Monday. Okay. So, but I took it out so I can drive it. Yeah. But when they come back, I'm going to put it back how it was. It's so easy. Okay. Because it was hanging by one screw. Yeah. So I'm going to try to get as much as I can because I'll fix it for nothing. Bumper already for $500. Yeah. Yeah. And the insurance will give you probably $2,000-$3,000. Probably. Yeah. Because the bumper and, you know, labor, paint it. Okay, it looks good. Something like that. Yeah. I see you there. No, sused mu drbol do auta. Takže kde sme skončili? Teplotu je. Čo sme ďalej robili? Áno, vymenili sme ten štarter a dali sme naspäť auto. Keďže bola voda v motore, tak sme... Som nevedel presne, v akom štádiu je prevodovka a nechcel som zákazníkovi posať auto tak, že OK, tu je pojazdné auto, tu ho máš, serem ti na hlavu, už sa staraj ďalej. Takže zobral som to ešte, to auto, nemal som na to čas, lebo som bol strašne zanepráznený inými vecami, tak som to auto zobral do nedalekého servisu tu, čo nám niekedy pomáhajú, a dal som im skontovať, nech vypustia prevodovkový olej, tú kvapalinu, a pozrú sa, že, či nebola v nej voda, a nech to prepláchnu a dajú novú. Stalo to $300 ďalších, kde... V podstate oni vybrali ten prevodovkový olej a hovorili, zobrali, dali mi aj sample ako vzorku. Voda tam nebola, takže sa voda nedostala do prevodovky, ale už hovorili, že bol taký ten olej, že takú mal divnú farbu, takže radšej to spustili všetko vonku a dali tam nový prevodovkový olej. Samozrejme, my sme vymenili všetky kvapaliny v motore, hej, olej, chladiacu, všetko sa podolievalo. Jediná vec, ktorú to auto potrebuje, je napustiť klimatizáciu, pretože keďže bolo všetko rozobraté, tak není v nej freon. Je tam ten 1234YF, ten nový plyn, a ja som volal zákazníkovi, že proste tuto stojí $400 naplniť takéto auto, pretože ja som to robil na Eminom, na tom našom Durangu, a stalo to $400 a on zisťoval, že na Slovensku je to lacnejšie podstatne, takže klimatizácia sa dopustí na Slovensku. To je jediná vec, ktorú si bude musieť zákazník urobiť. Zákazník je spokojný, my sme tiež radi, že to takto dopadlo, že máme auto pojazdné. Bola to dlhá cesta, museli sme tento problém vyriešiť, ale ako hovorím, vyriešili sme to kvôli tomu, že tam bol nejaký ten, aj ten zákazník proste sa choval normálne, nezačal skákať, chápal situáciu, že my tie auta nevidíme, preto sú tie auta aj lacnejšie a berete na seba ten risk. Takže Durango je hotové a odchádza na Slovensko, odchádza za, neviem, či v pondelok alebo v utorok. Uvidím, kedy ho prídu vyzdvihnúť. Ale už je všetko vybavené. Bolo strašne špinavé, stalo vonku. Ja som len tak s hadicou oplachol, takže nemá to význam nejak čistiť tie auta pred odchodom, pretože to sa zapraší, za špiny, ak sa to bude prenášať. Tak poďme sa pozrieť vlastne, aké je to Durango. Takže môžete vidieť krásne poskladané Durango. Je to 2000
21 model, už ten posledný, že už má tie iné svetla, iný predok, má to vlastne, je to štvorkolka, čože super na Slovensko. Samozrejme ešte jedna vec k tomu motoru, auto má nabehaných 45 000 mil a motor som preto utekal kúpiť za tých 3300, pretože ten motor bol vyťahnutý z auta takisto z kopardu, ktoré bolo udreté na zadok a rozoberali auto na diely a auto malo len 16,5 tisíc mil. Takže to auto má motor so 16,5 tisíc milami, čo je ďalší plus pre zákazníka, pretože má o 30 tisíc mil menej na motore, jak to auto malo. Má strešné okno, že aj tak je špinavé to auto. 4x4, je všetko špina, prach. Ste masaker auto. Artečko model. Mne sa strašne páčia tie auta. Vlastne, čím sa líši ten novší model je ten, že už má ten veľký displej, hej. Má ten stredový panel úplne iný. Artečkové sedačky. No a ešte sme dali zákazníkovi pod sedačku je umiestnená batéria a má novú batériu, ktorá stála $260. Máme zadok. Tu je tretia rada sedačiek ešte. Super auto. Super, super auto. Taký to má kufor. Je tu ešte úložný priestor. Dolu. Sedačky sa dajú sklopiť, nie sú elektrické. Hej. Ako má to fakt brutálne veľa miesta. Keď sa sklopia sedačky, dajú sa sklopiť aj tieto, takže masaker, môžete prevážať čo chcete. Toto na Durangách neznášam, že ten gombík na zatváranie je tu a nie hore, ale už sa tak rozhodli. Na aute nám všetko funguje. No, 48 tisíc mil, môže si ho naštartovať. Krásne displej sa nám rozsvieti s navigačkou, hej, sú rôzne aplikácie, žiadne kódy nám nesvietia, máme akurát málo benzínu, to je všetko. Ináč auto nevyjadzuje žiadne kódy, ja som s tým autom bol jazdiť, jazdí perfektne. Sound system to má Harman Kardon. Tu nás sa pozrieme na komfort. Má to chladené sedačky, vyhrievané sedačky, vyhrievaný volant, proste moc dobrá výbava. Ja mám tie autá, toto sa mi veľmi páči, ako oni urobili ten stredový panel, všetko je to také modernejšie. Ten, čo mám ja, je taký už, že proste ono sa to vyrábalo strašne dlho, hej. Ale je tam vysoký rozdiel v cene. Máme pamäťové sedačky, aj všetko v elektrike komplet. Otvoríme si kapotu. Otvoríme si kapotu. Má to tu SRT-čkovú hud. Tu kapotu, špinavú, hej. OK. Motor tiež ešte je zaprašený. Ale to fakt, ak hovorím, nemá to význam čistiť, lebo to príde zase špinavé do Európy. Nech si už zákazník vyčistí poriadne. Motor nám pradie, nemá žiadnu chybu, všetko funguje.
všetko je krásne poskladané, všetky piny, jak majú byť, proste perfektná robota, aj? Nič sa nezničilo, nič sa nepokazilo, proste pradie si krásne to autíčko. Ja som šťastný, že má zákazník nový motor, 5.7 Hemi, bez akéhokoľvek problému. Čož sa najviac bojím pri takýchto motoroch je to, že tam sú tie liftre, ja som to už rozprával v nejakom videu, tie sa najviac kazia a je ich počuť. Toto je absolútne, motor vyzeral, ide, všetko, máme papier od toho, 16,5 tisíc mil. Takže takto skončilo Durango, ktoré ste videli v niekoľkých videách. Takže je nažive, je hotové a my ešte si môžeme, strašne teplo tu je, ty kokso, a ešte mi tu nejde klima, hej, ako som hovoril, ja zatiahnem aspoň tu strešne, takže nejde nič, aby som tu netrafil niekoho. Pas. Je pas. Môžete vidieť, auto nemá žiadny problém. Ide veľmi pekne. Trošku ešte cítim vibráciu v brzdách, ak to auto dlho stálo. Musí sa to lepšie očistiť, ale bolo to strašné na začiatku, teraz už je to lepšie. Ešte trošku, keď si pojazdí, tak auto nám ide, auto nám radí super, ako hovorím, žiadne kody nám nevyskakujú, s autom som už trošku aj pojazdil, proste masaker, ale tečie zo mňa, teplotu je strašne, ja viem, tu je 34 stupňov, takže v aute ani neviem, koľko je, 40, možno viac, takže je to masaker pre mňa tu na momentálne, ale fakt oplatí sa to viac doplniť, tá klimatizácia na Slovensku. Proste bomba auto a problém vyriešený a ja som za to strašne rád, lebo ja neviem, čo by sme iné robili potom. Takže tak. Zaparkujeme a auto môže ísť na Slovensko. Ešte raz ďakujem zákazníkovi za trpezlivosť a hlavne za dôveru. Tak dobré ráno. Ani neviem, či sa dá povedať, že je ráno. Pretože je 3 hodiny ráno. Takže je hlboká noc. Ja čakám teraz vonku, no v garáži, očakám na Romana, príde s TRX-om, ako vidíte, mám baťoch. A dneska, preto odchádzame o 3 ráno, lebo o 6.50 tu na letíme z Tampy do Chicaga. Ideme do Chicaga, lebo potrebujeme tam vybaviť nejaké veci. A idem tam pozrieť na jedno auto, o ktorom si ešte povieme v tomto videu. A idem tam kvôli tomu autu, ale už keď tam idem, tak ja vám vysvetlím, prečo sa idem pozrieť na to auto. A to sa vám tu nás haslo. A čo je zaujímavé, tak je to, že ideme dneska skoro ráno, a večer sme doma, takže bude to zaujímavý deň, ráno do Chicaga a večer doma, tak poďme na to. Už sme na letušku, papáme ranejky.
Také v Tampe na letisku. Vidíme letadlo Spirit Airlines, čo sú najlacnejšie možné letenky sa dajú kúpiť. Za letenku sme zaplatili $107 do Chicaga naspäť, že úplne zadarmo. Už budeme nastupovať. Ja poďme do lietadla. Teraz vyrentovať auto, požičať, aby sme sa mali jak dostať tu napohybovať. Ja poďme sa pozrieť, čo sme to vymysleli. Vlastne toto máte terminál 3, kde sme prileteli, a to je jeden z 5 terminálov. Ja si aj predstavu, aké je ohar, letisko obrovské. Tu je terminál 5, čo je medzinárodný, a tu máte 1, 2, 3. No vlastne 4 tu ani nevidím. To je taký skrytý. Ale to je proste obrovské letisko. Najväčšie v Amerike. Rozlohou teda. Najviac prepravy ľudí Atlanta. Sme na parkingu a je to tu jak na arabskom trhu. Čo nám to chcela dať Toyotu? Za Passata, potom nám sa dá Toyotu a za 11 dolárov extra máme Jeepa nového. Takže máme požičaný Jeep Grand Cherokee a je to tá verzia s hybridom. A môžem vám povedať, že to ide strašne. Proste to ide strašne. Je to ako v pohode auto, pekné. Ale ide to na prd. To je veľké. Nič po mne. No, ja vás zdravím. Ja som musel ísť tu na s parťákom Romanom, sme museli ísť do Chicaga poriešiť nejaké veci na jeden deň a hneď teraz letíme naspäť. Peter tu nie je momentálne, ale tak som sa tu zastavil, aby som videl na vlastné oči to auto, že tu stojí. Takže auto je tu. Je to celé po kope. Je to asi v takom stave, no toto bolo prestriekané. Ježe to klasika. Ukáž to znuka. To je zavíjalo, keďže tam je to v prdeli, no takový. No to už také, no, zamoldované, zaplesnivené, no, také toto. Ale zachrániteľne to sa dá vyčistiť. Toto všetko ako hrdzavé to nie je, hej.
To je vidieť, že to je proste normálny Hummer americký, trošku to pošpliechali, navoňali. A to je klasika. Hrdzavý nie je. Dobre, ja nie rezavý, vôbec dobrý, je všetko zdravý. Všetko je zdravé. Ja vám robiť viac videí, takže auto je tu. Motor to má. Musíme otvoriť. Nemá to vpredu nejakú? Nemá. Ukáž. Zaprášené, hej, to bolo klasika, zelené. Motor tiež čistý vyzerá. Nie. Akorát zaprášený. Je len zaprášené, špinavé. Nie, to je sprejom postrekané. Proste klasika, americký Hummer. Není hrdzavý. Ale je to proste len nahulváta posprejované na tú farbu jak z púšnej búrky. Takže Peter mi povedal, že zajtra bude večer doma, ja musím sa vrátiť na Floridu. A Peter bude doma zajtra, povedal mi, že 100% zajtra mi nafotí tie papiere, že on ich má doma. A ja som vám chcel aspoň ukázať, čo to je vlastne za auto, čo ste to kúpil. No a má to tak ešte také vnitřne, to má len tieto štítky. Musíme sa podívať motoru, kamaráde. Aj tu je taký štítok ešte. Máš tam? Nezvinám, ale to tu sú čísla. Tu sú čísla, tuším práporne. Co tak nás... Seriové číslo, hej. Takže tak, no. Je to tak, jak to je. Auto je tu. Nikde nezmizlo. Už teraz len čakať, nech nám pošlú tie papiere. Takže my ideme naspäť na Floridu. Jedno šťastie, aspoň že sme išli sem. Sme leteli o 3 ráno z Floridy a teraz vlastne letíme naspäť. Tak zatím. No a keď sme v Chicagu, tak... Veľká. To je 150? Čiže také dlhé. Tak nemôže chýbať reštika Portillo's. Pretože tu nám majú najlepšie burgery. Poďme sa pozrieť. Toč, toč, kolo, toč. Pravá americká burgerárňa. Ty vole, ja mám hlad. Najlepší burger. Čo máš hot dog, jo? Burger je tady nejlepší. Ukáž ten hot dog. A tím jsou nejznámější. Ty vole, ta okurka v tom. No, no, no. Tak jsme se nažrali jak prasce. Odchádzame z Portillo's. Jdeme Jeepa, ideme ho vrátiť. Katastrofa auto. Fakt. Ja říkám, že to auto je katastrofa. Nie, že je katastrofa. Ale proste ten motor je tu úplne na hovno. A tak by som povedal, že to je väčšie ako Durango. Pohodlné je. Pekne to vyzerá, ale ten motor je disaster. Tak poďme na letisku. Tak nám krásne prší. Sme na letisku. Ideme naspäť na Floridu.
Takže bolo to tak, že ráno o 3 sme vychádzali z domu, teraz sme v Chicagu, vyvalili sme si veci, čo sme potrebovali v Chicagu a je 6 hodín večer a ideme naspäť na Floridu. Takže bol to masaker, celý deň na nohách, spal som 3 hodiny, išiel som na letisko, celý deň tu beháme po Chicagu, je večer, prijeme na Floridu o 11. večer a ešte hodina a pol domov. Takže za 2 dní som spal 3 hodiny. Takže... Ideme ešte na záchod a ideme do lietadla. A už nech som doma. Svieti plameňák. Flamingo. V Tampe na letisku. Ty si ide na klofak. No už sme doma, ideme hľadať auto. Počkaj, sme v červenom, ne? My sme stámať prišli, tak kde? Tu. Dome. Ideme hľadať. Späť v ten istý deň. Dneska je druhý deň. Koľko? 10 hodín ráno. OK, idem do dielne. Mám sa tam stretnúť s Romanom. Pali sme niekoľko aut na dnes, že ktoré by sme mohli skúpiť, ale bohužiaľ jedného Mustanga nám predali. Strašne pekný bol. No a... Na jednu 450-ku nám neodpisujú, ale ideme momentálne, taký plán, že ideme po Mercedes 94. roku, tú žehličku 500 SL, alebo SL 500, takže ja vyzerá celkom v dobrom stave, za rozumné peniaze, tak ideme sa na ňu pozrieť, je to nejaké 2 hodiny od nás. No a musím ísť po vozík po Romana. Tak už sme tu. To. Ja mám video. No. Už vidí, no to je ten problém tých kolies. Oni sú vzácne, ale majú kreky. Jeho, jeho. Tu? Ale vyzerá dobre to auto. Ja tu vlastne prišiel hlavne kvôli tomu, kvôli tým kolesom. Ale na tamtej strane vyzerá. Problém je ten, že vidíte, jak je tá hrana tenká. A keď to doťahuje niekto pneumatickým, tak to proste praskne. Lebo tie kola sú sami o sebe, 4000 dolárov. Je trošku softa bužie v prdeli. Ale sedačky sú super. Auto znuka je super. To je super. Tu
poďme trošku. Otvor kapotu. Pecovka, SL-ko. To auto vôbec nevyzerá zle. Ale ono nevyzerá zle, to auto. To sú jedny dvere tam akurát. Te sedáčky sú úplne krásne. Poďme to, trošku sa tu s ním dohodnúť. No, auto naštartovalo. Je celé auto. Interiér super. Jedine pomalovať tieto dvere, lebo sa ulúpal lak. A bude potrebovať novú strechu. Hardtop k tomu nemá. Ale krásne auto. Nimi ide pekne. Kolesa z toho auta idú ale dolu. Veľmi sme to prišli kúpiť kvôli tým kolesám. Tie si bere Roman. Ide ich zrefinišovať a chce ich použiť na svoje auto. Tu pôjdu originálky, tak jak majú ísť. A auto ide pekne, takže auto asi bereme. Takže auto bereme samozrejme, jediné čo má to auto vlastne chybu, tak je ten lak na jedných dverách, ide v poriadku a tá strecha, no. Ale ináč hlavné je, ten interiér je fakt nádherný v tom aute a tie dvere a strechu si vymení, to je normálka, auto bude za super cenu, takže ideme nakladať. Takže už sme naspäť na dielni. Trošku sme sa pohrali s autom a akurát som dorobil fotky na predaj toho auta, takže ho môžem dať na internet. Chcem ešte pozrieť, ako to vyzerá teraz. Všetko čistúčke. Môžeme si ho aj naštartovať. Motor beží pekne. Neklesajú mu otáčky, nič. Vyzerá veľmi dobre.
Bol som sa na tom aj previesť a ide riadne bomby to auto. Takže po mechanickej stránke veľmi v pohode. Veľmi v pohode je to auto. No a interiér tiež proste masaker, hej. Tieto sedáčky väčšinou bývajú roztrhané. Má to 113 000 mil. Ja vypnem auto, nech nám nerobí šarapatu zvuk. Takže prístrojovka, všetko v pohode. Sedačky v pohode. Vzadu to není poničené. Táto sedačka v pohode. Proste je to dobre. Koberce v pohode. Bude treba, ako netečie, ale bude treba zmeniť tú strechu časom. Okna sú fajn, ale už to není OK. Lebo keďže to auto nemalo hardtop, tú pevnú strechu, tak to proste na slnku sa niší tá strecha. Ale tie pevné strechy sa dajú zohnať, ja to stále hľadám. Možno, že nájdem aj na toto auto. Iné niečo také, hej. To som hovoril, je tá strecha. Tieto dvere prestriekať, respektíve len ten clear coat tu nahore. Ten lak, ináč všetky panely sú v pohode, to je trošku ďubek, ale lak na celom aute je super, tie dvere trošku muselo to stať, takže ale ináč paráda. Narazník trošku oťukaný. To sú detaily, hej, je to auto z 94. roku. Ale fakt, aj tu na ten lak, na tom blatníku, proste je pekný. Aj tu na tých dverách. Aj tu vzadu, proste je to fajn. Takže keby som si to ja nechával, alebo bolo by to moje auto, určite by som si vymenil strechu, opravil tie dvere, to je pár korún, hej, lebo s tým dverami nič není, to je len lak. A predný narazník by som si pomaloval, že taký oďupkaný. No a interiér je super, kdežto tie interiéry sú najdrahšie, hej, však tie sedačky, to z robotov všetko vyjde $1,700 tu na či koľko, tak je to v pohode za takéto, tak v takomto stave autíčko, pekne pojazdné. Ako vidíte, kolesa sú tu už originálky, pretože to sú kolesa, na ktorých to auto prišlo. Takže sme dali tu na tak, jak to má byť, tie originálky a tie 3 pieces OZ Racing sme dali dolu. Neviem, prečo tam vôbec niekto dával 3 pieces OZ Racing, keď to auto nie je ani, nemá ani AMG paket. Hej? Takže úplne zbytočne tam boli tie kolesa. Takto je pekné, takto je originál. A ja myslím, že kúpa to bola dobrá. Autičko môže ísť na predaj. Tak, a ja už som doma. Konečne. Boli to zase dva šaledné dni. A zajtra ideme po Corvette C3 zo 74. roku. To si potom povieme. A hlavne chcem vám povedať, že už je tam skoro 4900 odberateľov. Takže sa blížime k 5000 a niekto dostane zlaté ručne od Iconu. Si niekoho vybereme. A hlavne mi dajte vedieť, čo si myslíte o ceste do Chicaga, čo si myslíte o tom, ako dopadlo Durango. A zaujíma ma, ako vy by ste riešili túto situáciu s dotyčným klientom. Či si to riešili tak ako ja,
Alebo mi kľudne napíšte, či ste sa na to vykašľali, nechali ho v tom, alebo čo by ste vlastne robili vy? Mňa to strašne zaujíma, čo by robil niekto iný v tejto situácii? Lebo ja zodpovedám za nákup, predaj a podobné veci, hej, ale ja nebudem zodpovedať niekomu za to, že kopár pošle niečo iné, hej. Ale zachovali sme sa tak, ako sme sa zachovali a zaujímalo by ma, ak by ste to riešili vy, najmä tomu. No a dajte mi viete, či sa vám páčila ďalšia 500 SL, čo sme kúpili tú bielu a stále proste hľadám možnosť, pretože chcem robiť viac videí z toho kopardu, vidím, že to ľudí zaujíma, lebo tých aut tam je stovky aut. No a dá sa tam ísť, dá sa to natočiť, lenže sa to dá natočiť len tak, aby vás nevideli. Čož je problém behať tam s GoPro, alebo behať tam s telefónom, lebo oni hneď ak vás vidia, začú tam po vás hulákať, že to máte okamžite vypnúť a podobne. Takže jediná vec, ktorá ma napadla, boli tie okuliare, čo som už spomínal minule vo videu. Tie Ray-Bany, lenže oni sú dobré, ale ja som zistil, že oni robia za prvé, není to širokouhlý obraz, je to len zvisy, lebo je to robené na veci ako Instagram a na také tie sociálne siete, takže ten obraz bol na hovno. A za druhé, tie okuliare robia len 30 sekundové videá. Takže ja vôbec neviem, či to funguje tak, že 30 sekúnd a sám pokračuje ďalej, alebo 30 sekúnd a musíte to nejak zapínať, neviem. Keď má niekto skúsenosť, nech mi napíše dole v komentoch. Alebo ak má niekto skúsenosť s nejakým iným, s nejakými inými okuliármi, treba, ktoré nahrávajú kvalitné videá, nahrávajú dlhé videá a že fakt nevyzeráte ako deger, že máte okuliare a vidno tam tú kameru, hej. Ja som našiel jedné nejaké a stoja $150, čo už si povedzme rovno, že za $150 mám taký pocit, že to asi dobre nebude. Tie Ray-Bany stali okolo 300-350, ale som našiel také za 159 a vyzerajú super, tú kameru není vidno nič, ale no proste mám trošku obavy, že sú to zlacné, že či to bude fakt dobre. Môžeme to skúsiť, ale keď má niekto nejakú skúsenosť, tak mi napíšte v komentoch a ja ich vyskúšam kúpiť. A šli by sme skúsiť urobiť video na kopár, lebo tým pádom by som tam mohol nahrávať celú dobu, vidieť toho viac, vy by ste videli toho viac vlastne a mohlo by to byť zaujímavé. Takže dajte like, dajte mi komenty na všetko a hlavne dajte odber, lebo sa blížime k 5000 a vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.